Základná otázka je, prečo majú dnes Slováci investovať? Je to veľmi dobrá otázka a ľudia si áno, myslia, že dnes je zlá doba, že áno, treba investovať. Treba tu ale možno ešte predtým povedať, že investovať treba vždy. Kedykoľvek človek začne byť aktívny v živote, čo sa týka zárobkov, dostáva sa do produktívneho života, mal by som začať investovať, pretože ten základný cieľ a dôvod je zabezpečenie seba a svojej rodiny do budúcnosti. Pretože žijeme zase v demokratickej kapitalistickej spoločnosti, kde už sa o nás štát nepostará, keď sa dostaneme do dôchodkového veku. Dnes je priemerný dôchodok zhruba na úrovni 40 až 43% toho, čo som zarábal počas života. Čiže ak bol niekto zvyknutý na, ja neviem, pre jednoduchosť výpočtu 1000 eurový plat, tak sa môžem pripraviť na to, že môj dôchodok bude 400, 430 eur. Dokážem z toho vyžiť? Chcem žiť z takéto sumy, alebo chcem žiť z toho, na čo som bol zvyknutý počas života? Ak chcem byť na tom finančne lepšie, musím proste robiť kroky ideálne čím skôr. A ideálne možno už svojmu dieťaťu, ktoré sa mi práve narodilo, začať investovať, aby som mu, čo je len nejakú malú sumu mesačne, lebo ono sa to do tých 23-24 rokov, keď skončí napríklad vysokú školu, sa naakumuluje nejaká zaujímavá suma. A keď ja to dieťa budem ešte vzdelávať v tom, že investovanie má zmysel, budem ho vzdelávať o finančnej gramotnosti, aby bol vo svojom živote zodpovedný, rozumný človek, tak to dieťa možno tie peniaze ani nevyužije na kúpu auta. Možno si povie, že OK, veď ja môžem chodiť HDčkou, nepotrebujem tých 7-8 tisíc použiť na auto, ale radšej budem ďalej investovať a dokáže si tak vybudovať ešte väčší kapitál ako jeho rodič. A teda, dajme tomu, že keď my sme práve tí rodičia, tak a my sme ešte doteraz neinvestovali, lebo na Slovensku ľudia mali častokrát aj zlé skúsenosti s investovaním v prvých 10-15 rokoch republiky. Avšak dnes už je veľmi veľa rozumných, dobrých investičných možností a treba to robiť práve preto, aby som zabezpečil tak seba, ako svoju rodinu do budúcnosti.